Tak prečo sme sa vlastne pustili do projektu EVO? Tak ako všade, aj v tejto oblasti, v oblasti pracovných príkazov, sme chceli dosiahnuť vyššiu výkonnosť, nižšie náklady, vyššiu kvalitu a zabudnúť na staré metódy prístupu k práci. Chceli sme odstrániť najmä prácu s papierom, chceli sme vidieť vyššiu efektívnosť práce v teréne, chceli sme dosiahnuť lepšie plánovanie, využiť všetky možné aplikácie, ktoré už dnes IT nástroje umožňujú. A tieto možnosti z trhu nás motivovali k tomu, aby sme vymysleli nový elektronický systém riadenia pracovných príkazov. Vo VSE sa téme Workforce Management systémov už venujeme nejaký piatok a preto, keď sme dostali požiadavku na implementáciu ďalšieho Workforce Management systému, tak sme sa domnievali, že z pohľadu IT to bude pomerne veľmi jednoduchá záležitosť. Implementácia tohto systému nám priniesla veľmi zaujímavé poznanie. Na základe stanoviska zákazníka sme prišli k záveru, že nie sme schopní implementovať systém, ktorý sme my ako ITčkári preferovali, ale musíme nájsť iný systém, ktorý bude lacnejší. Víťazom tendra sa stala firma POSAN. Povedal by som niečo o logike toho IT riešenia. V princípe sa jedná o klasický integračný projekt, kde na jednej strane máme billingový systém, alebo v tomto prípade zákaznícky systém SAP ISU, z ktorého sa ročne generuje viac ako 100 000 pracovných príkazov. Tieto pracovné príkazy sa generujú automaticky. A cez integračné rozhranie sa tieto pracovné príkazy dostávajú do Workforce Management systému, ktorý v našom prípade tento Workforce Management nazývame EVO. V tomto systéme EVO prebehne istý proces plánovania, priraďovania automobilov a následne sa priradené pracovné príkazy presúvajú montérom v teréne. Montér v teréne spracúva tento pracovný príkaz, odčíta elektromer, respektíve vykonáva činnosti, ktoré s tým súvisia. Vykonaný pracovný príkaz, respektíve potvrdenie pracovného príkazu sa vracia naspäť do systému EVO a zo systému EVO sa tieto informácie vracajú naspäť do systému SAP ISU. Je to naozaj systém, ktorý je kvalitný a keď poviem, že aj tí montéri, ktorých sa to negatívne týka, negatívne v tom zmysle, že musia predsa len trošku robiť viac, musia robiť kvalitnejšie, aj tí montéri teraz hovoria, že už by sa nikdy nevrátili naspäť k papierovej forme. Výhodou EVA zo strany montérov je automatizácia procesov. Načítavame si čiarkový kód elektromeru, načítavame automatické stavy, duplicitná kontrola cez fotenie, aj pre mňa, aj pre zákazníka. Snad jedinou nevýhodou je, že keď to stratíme, tak máme problém. Cesta je správna a už nehovorím o takýchto výdobytkoch, ako že vieme detaily pracovného výkonu o čase, o mieste, o spôsobe výkonu a dokonca ešte aj podpis odberateľa vieme dať do tých našich PDAčiek. Východoslovenská distribučná servis merania TOT, dobrý deň. Dobrý deň, tu je Kováč s Novačami. Chcel som pýtať, prosím vás, ja mám naplánovanú takú výmenu, že na pondelok 20. augusta nebude rukou. Áno. Dá sa to nejako presunúť? Áno, momentík, hovorili ste Novačany. Dnes máme kolegov v Novačanoch, robia tam periodické výmeny. Vyhovovalo by vám to dnes? Super, dneska je dobré. 1 minúta telefonátu a ušetrených je cirka 24 hodín, kde kolegovia dnes vymenia ten elektromer a príkaz bude vyriešený. Celkovo, keby som mal zhodnotiť projekt ako taký, stal nás veľa úsilia, veľa nervov, veľa času, ale musím povedať, že stal za to, pretože priniesol zlom v riadení práce v oblasti pracovných príkazov. Tento systém budeme ďalej rozširovať a verím, že to rozširovanie, aj keď možno bude mať nejaké špecifika, nejaké náročnosti, vo finále skončí tak úspešne,
ako skončila implementácia tohto systému. Môj názor na záver. Mali sme to už robiť skôr.